Ahojky, ja som Pingvin a vítam vás u ďalšieho videa. Je to hra, je to vlastne hra, nazýva sa Minecraft Pocket Edition. Je to vlastne to isté ako Minecraft na počítač, lenže to buď na tablet alebo na mobil. Je to verzia 11.1. No, tak teda poďme na vec. Ja som tu našiel nejaký online multiplayer a šíbem mu. Ja to stopnem a keď už budem na tom, tak sa vrátim. Takže už sa mi to načítalo. Počkajte, mám otvorené dvere, tak ja to zasa stopnem a vlastne idem tu na, to sú vlastne také survival games, tam sa niečo zahrá. Takže ja to zasa stopnem a zavriem dvere. Dvere teda by boli už zavreté. Niekedy si treba počkať, ale teraz netreba. No poď tam. Chcem ísť do Alp. Ja mu šíbe, no teleport ľudosadu. Ja chcem ísť do Alp. Alpy, poďme. Poďme. Milujem Alpy, milujem Alpy. Šíb. Jajo. Neviem, šíbem. Čo bolo? Je tam VIP. Ideme si pozrieť toto. Klipel, že sa im to chcelo stavať. Čo? Dá sa niekde join? Nie. Tak ja vám tu vlastne ukážem tento server. No je the worst. Najprv ideme na parkour. Kolapé. No, robím teraz sponzor. Nejaký Valiger. Jak si? Čo-o. Ja sa vám fakt zaspravedlňujem. Takže kým sa mi to načíta, ja to stopnem. Tak, len som to stopol preto, aby ste nemuseli zbytočne čakať. Jak to, že on má... Čo to? To je fakt blbé. Ja mu fakt šíbe mu. Ten villager má štve. Neviem, sice deje. Ma to nezaujíma. A to veľa ľuďom baguje takto. Čudné. Možno sa to celé stentovalo. Je to už fakt štve. Ukážem vám, jak vyzerám. Môžem vám to ukázať jednoducho aj tu. Zatočím ja. Dobre, nie? Skoro mám nejaký svoj svet. Niečo som si tu vyrobil. Stávam tu na taký domček a vy nič nevidíte. Tak toto nič. Vôbec nič nevidno. Tak aj neviem. Ja by som možno aj toto za chvíľu 5-minútové videjko ukončil. Keď bolo také krátke, tak by som mal spraviť taký menší príspevok. Porozmýšľam, stopnem to aký a ukončím ho. Snad sa vám tento príspevok páčil, dúfam, že hej. Ak sa vám vlastne aj toto samotné videjko páčilo, tak dajte like.